aby som vám predstavila viceprimátora mesta Poprad, pána Štepána Pčolu. Riaditeľa turnaja pána Dávida Šprocha. Technického riaditeľa turnaja pána Dominika Šprocha. Predsedu MŠK Poprad Tatry pána Igora Luptáka. Supervajzora turnaja pána Michala Vermusa. A manažéra turnaja Eduarda Jankuru. Vážení hostia, vážení diváci, Anna Franková raz napísala: ešte nikto sa nestal chudobným za to, že dával iným. V charitatívnej dražbe, ktorá sa uskutočnila počas včerajšieho gala večera, sa tohto mota mnohí držali. Vďaka tomu môžeme dnes výťažok z dražby symbolicky odovzdať jeho novým majiteľom. Myšlienku charitatívnej dražby tento rok podporili bývalá profesionálna tenistka Romana Tabak, ktorá nám do dražby venovala tričko tenistu svetového formátu Grigora Dimitrova, pán Milan Kysel, ktorý nám do charitatívnej dražby nezištne poskytol zo svojej súkromnej zbierky tenisovú raketu jedného z najúspešnejších československých tenisov Jana Kodeša a bratia Žampovci, naši slovenskí reprezentanti v zjazdovom lyžovaní Adam, Andreas a Teo, nám do dražby venovali dva VIP vstupy na nočné preteky v zjazdovom lyžovaní v rakúskom Schladmingu, ktoré sa uskutočnia túto zimu. Za tenisovú raketu a tričko sa nám podarilo vydražiť 2500 eur. Vydražil ich pán Michal Naď, ktorého by sme zároveň teraz chceli pozvať na kurt. Rovnako sa za 2500 eur vydražili aj VIP vstupenky od bratov Žampovcov. Vydražil ich pán Milan Kušmírek, ktorého tiež srdečne pozývame na kurt. Krásnu sumu 5000 eur sa organizátori rozhodli rozdeliť medzi dvoch príjemcov. Prvým je farská charita Vysoké Tatry. Srdečne medzi nami vítam pána farára Roberta Tokára. A druhá polovica sumy putuje do detskú pediatriu v Popradskej nemocnici a týmto dnes srdečne vítam aj pani primárku Beatu Šoltýsovú. Ďakujeme ešte raz pánom Michalovi Naďovi a Milanovi Kušmírekovi za ich štedré dotácie. A teraz už pristúpime k slávnostnému vyhodnoteniu turnaja a oceneniu finalistov. Poprosím finalistu Andrew Paulsona, aby prišiel medzi nás. Zápas, my jsme s Artekem dobrý kamarádi, trénujeme spolu často, takže jsme věděli, jaký silné stránky, slabé stránky soupeře.
Sorry. Takže podle toho i ten zápas vypadal. Myslím si, že to byl skvělý zápas, určitě i pro diváky, že si to užili. Byla tam ze strany Patrika Jispera otočka, dotáhl to do konce, takže musí pogratulovat. Určitě skvělý týden pro něj a pro nás oba. Myslím, že když jsme se měli, tak jsme nečekali, že si spolu zahrám finále. A ako by si shodnotil celý turnaj? Ako sa ti páčilo prostredie, ako sa ti to hralo? Tak určitě moc líbilo. Bral jsem to skoro jako turnaj doma. Přece jenom to můžu mluvit svým mateřským jazykem. Všechno tu fungovalo, všichni se mi snažili vystřít ze vším. Takže chci poděkovat organizátorům, skvělý turnaj. A určitě bych se jednou chtěl vrátit, ale doufám, že ne, že budu hrát už větší turnaj. Tak ti velmi držíme palce. No a teraz už medzi nás pozývam absolútneho víťaza turnaja, Patrika Rykla. Čo, Patrik, minulý rok ti postup z finále skomplikoval, znemožnil úraz oka, tentokrát tu stojíš ako absolútny víťaz. Aký je to pocit? Takže dobré poledne všem. Pocit to už je skvělej. Jak říkáte, minulý rok se mi to úplně nevydařilo. Tam jsem nějak nešťastně měl nějaký problém s okem, nemusím úplně předvít ten 100% výkon, ale dneska jsem to moc užil. A taky bych chtěl pogratulovat tady Andymu za, si myslím, taky docela skvělý, nebo skvělý, určitě skvělý výkon a skvělý týden. A Andym musí popřát všechno štěstí do dalších zápasů, do dalších turnajů a hlavně zdraví, protože ona to má a budu držet palce. Držíme vám obom palce. A aký máš plán teraz? Ako oslavíš toto vítězstvo? Tak jelikož ta sezona je docela tenisová náročná, takže mě čeká další turnaj hned vlastně od úterý, takže úplně čas na nějakou oslavu nebude, ale možná si zajdu na nějaký malý pivo nebo tak. Tak držíme palce, už si pivo na zdravě. Dámy a páni, a teraz prosím povstaňte, na počest víťaza zaznie štátna hymna Českej republiky.